Slávna brnenská zbrojovka prvýkrát otvorila v dobách Rakúsko-Uhorska, ale od roku 2006, kedy prepustila svojich posledných zamestnancov, chátrala. Podľa pôvodných predstav investorov mala začať revitalizácia v roku 2009. Stalo sa tak o 7 rokov neskôr, kedy celý areál pripadol jedinému investorovi CPI Property Group. Práve tu vzniká nová štvrť bytov, obchodov, administratívnych priestorov, reštaurácií a škôlky. Poďme sa na to spoločne pozrieť, ako to tu vypadá a ako sa na tom podielame my za K4. K4 je už od roku 2008 kľúčovým hráčom, ktorý sa na revitalizácii novej zbrojovky podieľa. Za tú dobu sme vypracovali niekoľko víťazných urbanisticko-architektonických štúdií, územných štúdií, ktoré mimo iné riešili dopravné napojenie alebo dokumentácie pre prieskumy a demolície. Prvým viditeľným výsledkom našej práce je Z-Office. Je to vôbec prvá budova, ktorá sa v areálu novej zbrojovky v roku 2020 otvorila. Za K4 sme odriadili celú rekonštrukciu. Budova bola kompletne ostrojená a do pôvodného skeletu boli pridané nové medziposchodia. Od roku 2022 pracujeme na budovách A, B, C a G, kde okrem iného vznikajú stovky nových bytov. Práve sa nachádzame pred objektom A, pre ktorý sme spracovali projektovú dokumentáciu. Objekt sa začal stavať začiatkom roku 2025. Aktuálne sa na stavbe podieľame ako autorský dozor. Pozitívne na objekte je, že na ňom investor nešetrí, naopak tu zvyšuje štandard. Teraz sa nachádzame v priestore budovy B, ktorá je kapacitne asi o tretinu až polovicu väčšia než budova A. Projekčné práce boli o to zložitejšie. Na tomto mieste vyrastie do pár rokov budova G, ktorá získala stavebné povolenie. Na tento objekt sa osobne veľmi teším, pretože ide o budovu s najvyšším štandardom. Za mnou je budova C. Objekt je špecifický návrhom v kubických tvarov. Aktuálne sa na realizácii podieľame v roli technického dozora investora, koordinátora BOZP a autorského dozora. Prví obyvatelia by sa mali do novej zbrojovky sťahovať v roku 2027. Za K4 môžem povedať, že sa noví obyvatelia majú naozaj na čo tešiť.